She wouldn't actually put that in. Game over. Už sme boli na chopku v Štiavnických, Kremnických vrchoch aj pod Kráľovou hoľou. A pritom prírodu máme rovno pod nosom. Ako sa hovorí, pod lampou býva najväčšia tma. Teraz ma nevidíte, iba počujete. A už ma znovu vidíte, ale poďme k veci. Dnes pôjdeme na kopec, pod ktorým sa nachádza aj mesto Banská Bystrica. Náučným chodníkom si vyjdeme hore na Urpín a potom zídeme dole. Náučný chodník Serpentíny Urpín. Matej Bell napísal o vrchu Urpín v prvej polovici 18. storočia. Tak uviezdam štedro z lesa lesné biotopy Urpínu, vyhliadka, vtáky a ich domčeky, hmyz a jeho význam, urpínska lesostep, pohľady z vartovky, čo robí lesník, spoznajte nás. V jeseni 2014 bol otvorený náučný chodník s dĺžkou 3,6 km a 14 informačnými tabuľami. Vedie od malej stanice po serpentínach hore okolo vrchu Urpína. Je ideálnym oddychovým miestom pre malých i veľkých. Na svoje si prídu najmä rodiny s deťmi. Je zároveň vhodným miestom pre žiakov základných škôl na výučbu prírodovedy. My sme sa touto cestou vybrali až na Hvezdáreň a potom popri kláštore sme zišli do mesta. Práve sa nachádzame približne v takej výške ako robotníci na streche. Urpín sa nachádza blízko centra a je viditeľný z mnohých častí mesta. Tento neveľký vrch je vysoký len 510 metrov. Zaujímavé je, že na Urpíne sa v minulosti s veľkou pravdepodobnosťou nachádzala aj osada, ktorá sa do dnešných čias nezachovala. Vôbec nevieme, kde obec Urpín stála ani kedy vznikla. Jej obyvatelia sa pravdepodobne zaoberali pastierstvom, chovom oviec alebo dobytka. Možno aj uhliarstvom. Bystričania si k tomuto kopcu vytvorili špecifický vzťah. Keďže je to len pár minút od centra, vyberajú sa sem často na prechádzky. Nikdy neviete, či tu nestretnete aj svojho suseda. Na našom výlete sme aj my natrafili na dvoch kamarátov, ktorí si chceli spríjemniť deň v prírode, za ktorou netreba ani ďaleko chodiť.
Po asi 30 minútach chôdze sme prišli k vyhliadke, z ktorej sa vám ponúkajú výhľady skoro na celé mesto. Stojíte na skale medzi stromami, pod vami vlaky, autá, vidíte ten rýchly svet a príroda pár metrov za vami. Reku, poďme k nej vpred. Práve sme natrafili na tento tehlový dom, ale prečo tu je a kto ho postavil, tak to vôbec ani len netuším. Už nejaký strašidelný domček. Trochu sme zisťovali a nakoniec sme aj niečo o tejto stavbe zistili. Podľa všetkého mala ísť na Urpín lanovka a toto mohla byť jej vrcholová stanica. Tak možno raz sa dočkáme aj lanovky. Tu na kande ďaleko pracujem, takže idem z roboty v rámci kondičnej prípravy a bežím naspäť. Ale že ako trasa idete od... Trasu konkrétne idem od Zuhliska cez Serpentíny, hore vlastne ponad Radváň, na Hvezdáreň a teraz sa vlastne touto plešinou, no lúkou, vraciam dole ponad Kalváriu. Čiže je to taká dobrá trasa? No tak akože dobre, lebo ide sa aj hore kopcom, dole kopcom, po rovine, takže v prírode. A koľko to tak trvá? Trvá to tak zhruba dajakých 35 minút, no je to dajakých 7 kilometrov. Ale asi podľa toho, aké tempo a vy asi ste... No jasné, tak akože tak behávam viacej častejšie, takže určite to rýchlejšie, ale tak myslím si, že do tých 40 minút sa to dá prebehnúť. Naozaj, keď si vezme, že v Radvani bývam, hej, čiže ja vybehnem z domu a mám 5 minút a som v prírode. Ja behám aj po asfalte, ale tak v prírode už len zo zdravotného hľadiska behá sa po mekšom, hej. Takže aj zo zdravotného hľadiska, no a lepšie sa dýcha. Stále to je lepšie v prírode bežať, ako dať v meste pomedzi autá. Trošku naozaj sa od tých počítačov trošku odpútať a zrelaxovať v tej prírode, no, kde inde. Dá sa tu behať rôzne, dá sa behať hore na Hvezdáreň, dá sa potom prebehnúť dozadu smer Sliač. Tu na kapo na Duhlisko sa dá behať všade. Thank you.
Súčasťou protitureckej obrany boli aj pozorovacie veže. V roku 1587 bola jedna postavená aj nad Banskou Bystricou. Keď prichádzala nejaká hrozba, výstraha sa podávala pomocou ohňa a dymu. V roku 1961 bola prerobená na ľudovú hvezdáreň. Návštevníkom ponúka širokú paletu programov, predovšetkým denné a nočné pozorovanie oblohy, slnka, meteorov, medziplanetárnej hmoty či nevšedných astronomických a meteorologických úkazov. Otvorená je v mesiacoch apríl, máj, jún, september a október. Prišli sme na koniec našej cesty, čo je vlastne hvezdáreň. Hvezdy neuvidíme, pretože je zatvorená. Otvárajú až 1. apríla. My sme sem prišli 30. marca, takže máme smolu. Cesta trvala nám asi 3 hodiny, ale len kvôli tomu, že sme sa zastavovali, obdivovali sme krajinu, jedli sme po ceste, ale ak pôjdete na prechádzku bez zastavenia, vám to bude trvať asi také 2 hodinky. Veľmi veľa pôvabu uštedruje vrch Urpín, týčiaci sa za Hronom nad mestom. A preto ho Nemci nazývajú Grenberg, čiže horský vrch. Už zo školou sme sem hore chodili. No tak určite je lepšie ísť do prírody. Nie iba doma sedieť, ale trošku aj vypnúť od stresu, od všetkého, od každodenného tohto napätia, čo je dneska. Príroda, čerstvý vzduch, nejako mesto, ale také uvoľnenie. Keď človek hlavne býva v meste medzi panelákmi, tak treba mu trošku iný vzduch vybehnúť hore medzi stromy, medzi zelení. Kalváriu začali stavať obyvatelia mesta v rokoch 1712 až 1713 ako vďaku za to, že prežili morovú epidémiu. Vážne poškodená bola v období komunistického režimu.